Viete, že aj posteľná bielizeň môže byť láska na prvý pohľad? Pozrite sa so mnou, čo mi dnes prišlo od slovenskej značky EMI. Obliečky sú z hebkého bavlneného saténu, ktorý je priedušný a ľahký. Plachtá Superstretch sa vďaka elastickej zmesi bavlny a elastanu dokonale prispôsobí matracu a drží tvar. Vankúšik je antialergický, s kvalitnou výplňou pre maximálne pohodlie a svieži pocit pri spánku. Na posteli tu pôsobí skvele a nádherne dotvára atmosféru spálne. Navyše je všetko veľmi pohodlné a príjemné na spanie. Kvalita, ktorú si okamžite všimnete. Páči sa mi, že EMI vyrába priamo na Slovensku a ich produkty sú antialergické a skutočne dlho vydržia. Ak máte radi štýlové a kvalitné veci, ktoré vám spríjemnia každý deň, tieto produkty od EMI sú skvelá voľba. Mňa veľmi potešili a verím, že urobia radosť aj vám. Nájdete ich na emi.sk.